Equilibra uvádza animovaný film Siedmi braček 2 Malí hrdinovia. Nádherou farebnou sa hora mení, keď zima roztopí sneh, ľad aj srieň. Prvé púčiky sa k slnku vinú, každý v prírode pozná čas zmien. Svet sa mení, vie, že má svoj čas. Svet sa mení, vie, čas zmien je v nás. Svet sa mení, tisíc náhlých krás príde, keď má. Snehy sa roztopia a z hôr sem stečú, samé si vedia nájsť tú správnu púť. A z nových vtáčich hniezd zaznieva pieseň, každá biel trávy sa chce k slnku pnúť. Svet sa mení, vie, že má svoj čas. Svet sa mení, vie, čas zmien je v nás. Svet sa mení, tisíc náhlých krás. A každé ročné obdobie nás teší. A každé z nich je niečím úžasné. Rodia sa mláďatká, pýtaj ich z neho, a či je dojemný ich prvý krok. Kvety sa dvíhajú z bývalých snehov a túžia tešiť nás po celý rok. Svet sa mení, vie, že má svoj čas. Svet sa mení, vie, čas zmien je v nás. Svet sa mení, tisíc náhlých krás príde, keď má. Príde, keď má. Netúlaj sa, Hafík. Zima bola dlhá a dnes je pekne. Musíme to využiť. Vždy, keď sa vrátiš s detkom z lesa, si hrozne špinavý. Tak to jednoducho nejde. To, že si pes, ešte neznamená, že musíš byť taký špinavý, jasné? Tá Janka má zlaté srdiečko, no také malé dievčatko je veľmi zodpovedná. Hafík je asi najobretovanejšie zvieratko v lese. Zostaň tu sedieť, idem si po kefu, aby som ťa dobre vydrhla. Budeš krásne voňať, keď ťa dokúpem, ako sedmi kráska. Pekný deň na kúpanie, však kamoš? Wow, to bolo super! Usiluje sa ochrániť to, za čo som zodpovedný, Hafík. A ja by som chcel byť takým strážcom lesa ako si ty, ale mne dovoľujú iba strážiť dom. A to nie je vôbec nejaká zodpovednosť. Každá práca je dôležitá, Hafík, či už veľká alebo malá. A práve teraz je tvojou prácou okúpať sa. Keď ja by som sa radšej hral s priateľmi, s Bobou.
S Maxom, s Hryskou, s Karotkou, s Kíkou. Puk. Najprv práca. Práve som si spomenul, že ma čaká ešte veľa povinností, kým sa skončí deň. No vidíš, čo sa ti stalo. Vezmem učerák a osuším ťa. Ach, tá malá starostlivá žabka je rozkošná, nemyslíš si, Hafík? Už musím letieť. Príjemný deň. Ahoj, sova. To je veľmi čudné. Zdá sa, že potrebujem poriadny úder do hlavy, aby som si spomenul, že mi povinností pribúda. Asi by som sa mal pozrieť, kto sú tí nečakaní hostia. Karotka! Karotka, čo tu hľadáš sama v takomto počasí? Vás! Hľadala som vás! Hltoš sa zasekol a potrebujeme vašu pomoc. Hltoš, ak ešte trocha narastieš, budeš potrebovať medvediu jaskyňu. Nemôžem za to, že som stále hladný, Max. Čo keby sme ho tam nechali, oco? V noci by sem nič nevliezlo, ani len zlý sen. Dobrý večer. Pomôžte nám! Vďaka Bohu, doktor, konečne sa tu Hltoša zasekol do diery a nevieme ho dostať von. Skúsili ste potlačiť? Skúsi! A skúsili ste potiahnuť? Áno, áno. Ťaháme ho, ak ešte potiahneme, otrhneme mu uši. Počkať, E sa rovná MC na druhú, alebo zrýchlenie hmoty krát rýchlosť nám dáva moment sily? Pán doktor, myslím, že hľadáte vzorec, ktorý vraví, že sily, ktoré pôsobia medzi telesami, majú zhodnú silu, ale opačný smer. Áno, ten. Vyrastá z teba šikovná mladá dáma, však Boba. Si pripravený, Hltoš? Áno, som. Pán doktor, nebude to bolieť? Hltoš, ty jeden vypasený. Nebuď na ňo zlý, Maximilián. Hltoš len normálne rastie. Prosím ťa, mama, nehovor mi tak. Vieš, ako to nemám rád. Choďte už do postielok, všetci. Ako vám máme poďakovať, pán doktor? Ach, Serina, robím len svoju prácu. A robíte ju veľmi dobre, musím povedať. Všetci do postele, zajtra pôjdeme hľadať jedlo. Vidíte sami, máme už len jeden korienok. Zase mi škrká v brúšku, oci. Môžem ho zjesť teraz. To iba vonku zahrmelo, Hltoš. Zavri ústa a počítaj ovečky. Ovečky sa nedajú jesť. Budem počítať mrkvy. Veľké, hrubé, šťavnaté mrkvy. 1, 2... Tu máš zajeci. Mami! Maxo, Maximilián! Mama, môžeme ísť zajtra navštíviť Hafíka? Áno, poďme, Moni, môžeme. Už sme ho nevideli od minulej návštevy. Hrozne dávno, mami. ak nájdeme dosť korienkov a bude pekné počasie, mohli by ste ísť. Hafík na nás všetkých určite dávno zabudol. Práve naopak, Hryska. Myslí na vás veľmi často, na všetkých. Možno ste ho zazreli už aj v lese. Narástol a pomáha strážcovi lesného parku. Keby som tak mal ja takého pomocníka. Kto vie, či by Hafík, alebo nie. Radšej už poletím.
Predpokladám, že mám česť s pánom Hadiakom. Predpokladať o mne hocičo je nebezpečné, pán. Trň, fináš trň, vaša urodzenosť. Aha. Nech sa páči, pán Potkan vás očakáva. Prišiel som s vami prerokovať pochytanie zvierat. A bol by som rád, keby nám jedna vec bola celkom jasná, pán Potkan. Boris Potkan, veľa vážený lovec. Áno, iste, ďakujem vám, pán Trň. Veľmi rád, pane. Hovorte mi, Boris, pán Ako Hadiak. si želáte, pán Potkan? Bol by som radšej, keby ste mi hovorili. Ako som vám už napísal, chcem využiť vaše služby pri odchyte zvierat, uvedených na zozname. Smiem sa vás opýtať, na čo vlastne chcete odchytiť tie beštie? Áno, oveľa ľahšie by bolo zobrať pušku a postrieľať tých diablov, ako naháňať ich v lese so sietkou v jednej ruke a s ľadom v druhej. Šmíkať sa po blate, behať medzi stromami, no. Nemám pravdu? Chcete vedieť na čo? Moje dôvody vás nemusia zaujímať. Zvieratám sa nesmie nič stať. Chcem ich dostať živé. Neskriví sa im ani jediný fús. Ani jediný fús. Ani jediné pierko. Ani jediné pierko. Alebo možno jedno, ale pokúsime sa, aby ani Tak jedno. sme dohodnutí. Všetky zvieratá na zozname mi dodáte do piatku do západu slnka. Musím zohnať pomoc. Vykonajte tú prácu a nebudete ľutovať, Boris. Joj. Ďakujem. Čo sa stalo? Ticho, Hafík. Les je v nebezpečí. Prečo? Čo sa stalo? Pytliaci chcú v lese naklásť pasce a pochytať zvieratá. Potrebujem tvoju pomoc. To som rád. Potichu, chlapče. Už je na čase. Chcem robiť aj niečo viac, ako len strážiť doma záhradu. Vieš, Hafík, si odvážny, ale aj veľmi mladý. Toto je veľký problém aj pre ľudí. Je veľký dokonca aj pre mňa. Tak ako ti môžem pomôcť? Skús vystriehať Jankinho detka. Stráži les, mal by vedieť o cudzincoch v ňom a o tom, čo zamýšľajú. A to je všetko? To je dosť, chlapče. Nechápeš? Máš uši, aby si začul nebezpečenstvo. Oči, aby si ho videl, ňufák, aby si ho zacítil a vieš štekať, aby si vystriehal druhých. Som aj rýchly a silný a mám ostré zuby. A som aj múdry. Chcem robiť viac. Chcem byť hrdina ako si ty. Ten čas určite príde, Hafík. Ale teraz, vieš, čo musíš urobiť? Viem. Vystrihať Jankinho detka pred nebezpečenstvom. Bingo! Viem, že dychtíš rýchlo stať sa niekým zo snou, niekým odvážnym, čo v zmysle nevie zísť. V celku súhlasím, však jedna rada. Všetko príde, keď smie svojou cestou ísť. Zistíš, že malé kroky tie sú vlastne veľké. Malá zodpovednosť k veľkej vyrastie. Malá odvaha sa k veľkej dostáva. Si múdrejší a bystrejší a tým aj šťastnejší.
Nevylezieš na strom, ak to nevieš, radšej seď. Príliš veľký náhly krok prinesie ti páda šok. No nič si z nich nerob, sú dôležité tiež. Len s nimi prídeš na to, či prekonať sa vieš. Zistíš, že malé kroky tie sú vlastne veľké. Malá zodpovednosť k veľkej vyrastie. Malá odvaha sa k veľkej dostáva. Si múdrejší a bystrejší a tým aj šťastnejší. Veď všetky malé chyby, tie zmiznú za krátko. Však poučí sa na nich každúčké šteniatko, než bude z neho štenia. A potom veľký pes, veď chyba nie je hanba a zajtra nie je dnes. Zistíš, že malé kroky tie sú vlastne veľké. Malá zodpovednosť k veľkej vyrastie. Malá odvaha sa k veľkej dostáva. Si múdrejší a bystrejší a tým aj šťastnejší. Tak ešte mu dáme klobúk. To by stačilo. Hafík, daj mi tú mrkvu. Hafík. Snehuliak potrebuje nos. Vráť sa, Hafík. Nevieš, prečo je Snehuliak taký smutný? Asi preto, že mu je zima. Ale keby mu nebola zima, roztopil by sa. Potom by bol oveľa smutnejší. Takže buď rád, Snehuliak, lebo onedlho príde jar. Čo je dobré pre nás, ale horšie pre teba. Hafík, kde si? Dnes predsa nemáš ísť s detkom do lesa. Dnes zostaneš doma a budeš sa hrať so mnou. Oklamali by ste aj strážnika v prezidentskom paláci, možno aj dvoch. Dvoch? A prečo nie všetkých? Len to neurieknite. Hafík, pust ten kabát. Dievčatko má pravdu. Nechcel by si Vary potrhať taký pekný kabát. Čo myslíš? Máš doma deduška, dievčatko? Áno, pán. Dobrák. Hovor mi, pán Dobrák. Potom budeme všetci spokojní. Môj detko je strážcom lesa, pán Dobrák. Musí ho preto dobre ochraňovať. Áno, to viem. Nie je to ozaj... Ozaj čo? Koľkými spôsobmi sa to dá povedať? Nádherné. Myslím, že iba jediným. Nádherné. Pusti ho, kabát, Hafík. Nechaj ma, ty potvora! Pustíš ten kabát! Detko, toto je Ujo Dobrák. Prišiel ťa navštíviť. Je naozaj rozkošná. Čo by som pre vás mohol urobiť, pán Dobrák? Ste skutočne príliš láskaví. To je celkom možné. Nuž, viete, dobrý človek, som botanológ, botadentista, stromový lekár. A chcel by som, aby ste mi láskavo dovolili stráviť tu v lese pár dní a hľadať chrobáky, ktoré môžu ublížiť vášmu krásnemu lesu. Predovšetkým šialené mongolské brestové drevokazy, ktoré teraz údajne migrujú do tejto oblasti. Dobre poznám chrobáky, ktoré ničia stromy a pravidelne celý les kontrolujem. O tom som presvedčený, ale roky vám pribúdajú a môže sa stať, že si nejaké ohrozené miesto nevšimnete. Ubezpečujem vás, že na ohrozené miesta mám dobré oko. Ste si tým istí? Čo je, maličký? Deje sa niečo? Vaša žiadosť sa zamieta.
Svoje môžeme dosiahnuť viacerými spôsobmi, pán Trň. Chápem, kapitán. Pomalšie, kapitán! Prečo si nedovolil Ujovi Dobrákovi zostať v lese, detko? Niečo sa mi na tom Ujovi Dobrákovi nepáči, Zlatko. Už len to jeho meno. Okrem toho zvieratá niekedy vycítia, čo má človek v srdci. Už dávno som sa naučil dôverovať zvieracej intuícii. Už nikdy nejaký pán Dobrák. Kapitán, viete, čo sa stane, keď sa rozbije zrkadlo? 7 rokov nešťastia. Zabúdate na to, s kým hovoríte. Nešťastie sa prihodí len takým, ktorí nevedia ako na to. Kapitán, ste si istí, že tá sieť zvieratám neublíži? Viete, čo nám povedal pán... Pamätám si, čo nám povedal pán Hadiak. Pravda, že si na to pamätám. A s týmto krmidlom to bude pre nás hotová hračka. Všetky ich raz, dva pochytáme. A ja si to skúsim. Ticho, pán Trň. No, len páč. Nie, nie. Pán Trň, ticho. Čo to, keľu? Kapitán, los nám uteká! Podali ste nejaký los? Na vine je tá sova, kapitán. Kto ho schová, čo? Ty. Čo je? Los nám práve ušiel. Aha! Kapitán! Niečo ste zabudli! Dostanem ťa! Dostanem! Bež, Luis, utekaj, pridaj! Pridaj, Luis. Musíš bežať ďalej. Bež za mnou, Luis. Mám nápad. Stoj, Luis. Tu na ňo počkaj. Čože? Mám čakať? Ver mi. Už ťa mám, los! Už ťa mám! Už si môj! Teraz. Pán Trň! Pán Trň! Moji priatelia lišiaci mi raz povedali, že doktor Sova je ochranca lesa. Jeden z ochrancov. Jeden z ochrancov. Ten starý je druhý, ale nemôže strážiť les aj celú noc. Myslím, že vtedy stráži lesova. Nemajú nejakú dohodu, jednoducho to tak funguje. Na zdravie. Takže sa budeme musieť zbaviť doktora Sovu. Dozrieť na to, aby ho tie krídelka odniesli rovno do neba. Nie, kdeže, kapitán.
Čo keby sme ho namiesto toho radšej chytili? Dostali by sme viac peňazí a ešte by sme boli aj slávni. Na zdravie, pane. Kto je mozgom našej skupiny, pán Trň? Už teda pravda, že vy, kapitán, len som si tak myslel, že by sme... Takže kto je tu potom ten neinteligentný pán Trň? Nuž, ja, kapitán, uznávam, ale raz za čas sa aj mne podarí niečo vymyslieť. Tak prečo si potom prisvojujete moje zásluhy, pán Trň? Vaše zásluhy? Mysliteľ som tu ja. Vy, isté, pravda, že jedine vy. Máte pravdu, už si spomínam, halo, už by to došlo. Naozaj to bol váš nápad, kapitán. Iba, že sme spolu tak dlho, že už vopred viem, čo si myslíte. Počuli ste to, pán Trň? Čo je, kapitán? Prišiel som na to, ako to skončiť. Našiel som spôsob, ako skoncovať s tou prekliatou sovou. Kapitán, čo ste našli? Návnadu, pán Trň, návnadu. Len poďme, pán Trň, nemáme čas. Je to ťažké, kapitán. Usilujte sa. Keby ste mi pomohli... Niekto to tu musí aj organizovať, pán Trň. Okrem toho musím rozmýšľať, ako uskutočniť náš plán. Pripravený, môj malý ušiak? Žiaľ, môj plán si vyžaduje, aby si doňho dal to najcennejšie. Až sa doktor Sova zastaví na večeru, veďže tou večerou budeš ty. Nech tu ide. Len vydržte pekne potichu, pán Trň. Musím naozaj robiť všetko. Rýchlo, pomôžte mi, no! Bol tu niekto, kto tu nemal byť, však, Hafík. Myslíš si, že to súvisí s našim ujom Dobrákom? To musí byť jeden z tých mongolských drevokazov. Zdá sa, že sa budeme musieť tomu pánovi Dobrákovi pozrieť bližšie na zúbok. Zdá sa, že sa budeme musieť zbaviť istého strážcu, všakže, pán Trň. Rýchlo, pán Trň, nemáme na to celý deň. Ač! Prečo ja? Skvelé. Keby som bol ešte o malý kúsok horší, diabol by zostal bez práce. Som hotový, kapitán. Dolu s tou hlavou. Vyzerá to, že pytliaci sa tentoraz zaujímajú o mňa. Ahoj, maličký. Neboj sa ma. Nechystám sa ťa zjesť. Naozaj? Myslel som si, že všetky sovy jedia myši. Ale ja nie som hodzaká sova, priateľko. Ja som ja. Našťastie pre teba som celkom výnimočný. Tak ako ty. Aj ty si celkom výnimočný, vieš? Myslíš, Anna? Každý z nás je niečím výnimočný. Z vás. Ale ja som iba myšiak. Keby som bol ešte menší, nikto by si ma nevšimol. Neexistuje nejaké iba. Máš predsa nejaké meno. Náprsto. Tak vidíš, že si predsa len výnimočný. Každý, kto má meno, je niečím výnimočný. Hej, a ja mám meno. Neznamená to, že ja som niečím výnimočný? No čo to tu bľabocete? Radšej odtiaľto rýchlo uvidíme, pán doktor. Tí hrozní ľudia tu niekde číhajú. Nejaký strach, chlapče. Viem, kde sú. Vyskoč hore. Tí dvaja sú múdrejší, ako som si myslel. Musíš vystriehať ostatných, Náprstok. Povedz im, čo sa stalo. Ale keď ja som iba myš, neviem, či sa mi Náprstok, to... neexistuje nejaké iba.
Si predsa výnimočný a máš dôležité poslanie. A si preto ešte dôležitejší. A keď je niekto výnimočný a dôležitý, vždy si poradí. Ponáhľaj sa. Bež! Máme ťa. Čo máte, kapitán? Gesundheit. Privezte motocykel, pán Trň. Zavrieme sobu na hrade a dáme si deň voľna, kým sa dám do poriadku. Kým vás prejde to kýchanie však, kapitán, potom pochytáme ostatné a budeme bohatí. Na zdravie. Na hrad! Na hrad? Tá sova si myslela, že ma prechabáti. Nemám pravdu, pán Trň. To sa vám musí nechať, kapitán. Ukázali ste jej, komu to z vás myslí. No povedzte, nie som ja 8. divom sveta? Pripadá mi to tak. To si povieme neskôr. To už poznám, Hortenzia. Mám oveľa zaujímavejšiu novinu. Poznáš toho tchora dolu v Dučine? Toho s tými pásikmi na chrbte? Myslela som si, že všetky tchory majú pásiky na chrbte. Tak si predstav, minulý týždeň mu odtiaľ tak strašne smrdelo. Ty si sa tam dala pozrieť? Á, pravda, že nie. Myslíš si, že by ma čo len na chvíľu zaujímala tá spodina pri diere? Si smiešná, to som iba počula. Ale klebety. Ako som ti teda hovorila? Haló, vtáky! Preboha, čo to je? To som ja náprstok. Čo je to náprstok? Klobúčik na prst, ale to nie je dôležité. Potrebujem, aby ste mi pomohli rozniesť varovanie. Aké varovanie? Že les je v nebezpečenstve. Také poznáme. V nebezpečenstve? V akom nebezpečenstve? Takom, o ktorom mi kázal doktor Sova povedať všetkým v lese. Ó, doktor Sova? Tak to je niečo celkom iné. Ak doktor Sova potrebuje moju pomoc, tak sa o mne bude hovoriť celé mesiace. Ó, čo mesiace, roky. Celý les bude o mne rozprávať, až kým... Tak poďme. Vravel si náprstok? Máme veľa práce. To nám celkom postačí. Tento raz nehrmí, to je moje brúško. Zase som hladný. Mama, s ockom ste povedali, že ak nájdeme dosť jedla a bude pekne, môžeme navštíviť Hafíka. Pozri sa, nie sme odtiaľ ďaleko a je pekné počasie. Jedla máme dosť a je zavčasu. Myslím, že by mohli ísť na návštevu. Hurá! Hafík už istotne narastol a je ešte krajší. Nejdeme tam, aby sme videli, aký je veľký. Okrem toho, ja som takisto veľký. No tak, Max, však aj ty ho chceš navštíviť. No, trocha, možno na chvíľu. Dúfam, že nie je priveľký. Ak by si nás náhodou nepamätal a naháňal by nás. Nebuď smiešná, Kika. S mamou odnesieme jedlo domov. Príjemnú zábavu a dávajte si pozor. Vy ste tí najlepší rodičia zo všetkých králikov. Hej, počkajte ma. Hafík dá na nich pozor. A vieš čo? Konečne budeme mať popoludne sami pre seba. Mimoriadna udalosť! Všetci ku krmidlu! Celý les je v nebezpečenstve! Priveďte aj svoje rodiny rýchlo! Ide nám o život! Príďte ku krmidlu na lúke! Musí byť vnútri. Poďte, pozrieme sa. Haltoš, čo tam vidíš? Jedlo. Horí, horí jedlo. Nesmieš, Hafík.
Už som ti to hovorila najmenej 1000-krát. Musíš sa slušne správať. Je tam aj Huffy? Áno, aj on je vnútri. Ale keby ste videli tú horu jedla. Ako si sa ty dostal hore, hltoš? Po vašich chrbtoch. Haló? Áno, tu je doktor Nie z nemocnice v Delmonte. Áno? Nie, áno, pane. Volám sa doktor Nie. Áno, nie. Áno, nie? Áno. Volám kvôli vašej sestre Flo. Niečo sa jej stalo? Obávam sa, že áno. Je v poriadku? Nie, obávam sa, že mala nehodu. Radšej príďte čím skôr, pronto. Môžem s ňou hovoriť, nie? Chcete mi hovoriť, čo mám robiť? Áno, môžete. Nie, to nebude určite možné. Je v bezvedomí. Áno, rozumiem, nie. Idem za ňou. Áno, vlastne nie, doktor Nie. Áno, nie, viem. Aké je to ľahké, pán Trň. Ste taký múdry, kapitán. Áno, a vy máte to neuveriteľné šťastie, že môžete stáť v mojom tieni a tváriť sa, že je váš. O tom budete rozprávať aj svojim deťom. Už sa neviem dočkať. Čo sa stalo, detko? Teta Flo mala hroznú nehodu. Musíme sa ponáhľať. Zavri okná a zamkni dvere, žabka. A priprav Hafíkovi dosť jedla a vody, bude to potrebovať. Teplo sa, oblečianka, do Delmontu je ďaleko a je chladno. Hafík, ty budeš strážiť dom. Nič sa neboj, si odvážny a silný. A okrem toho, nebudeme preč dlho. Práve naopak, Janka, poď už, musíme sa ponáhľať. Ahoj, Hafík, buď dobrý. Mimoriadna udalosť! Všetci ku krmidlu! Les je vo veľkom nebezpečenstve! Hrozí nám nebezpečenstvo! Príďte ku krmidlu na lúke! Rýchlo, radšej poďme! A toto som vám mal povedať. Čo len teraz budeme robiť? Ak nás doktor Sova nebude viesť, sme stratení. Chudák doktor Sova. Musíme opustiť svoje domovy. O nie! A nájsť si iný les. Doktor Sova by si vedel rady. Basil má pravdu, ale čo sa dá robiť? Mohli by sme tých ľudí nejako prekabáčiť, ale ja neviem ako. A ja som zase na všetko pomalá. Ja nie som dosť múdry. Fuj, to nie je tvoj jediný problém. Teba cítiť po celom lese. Okrem toho, čo sa dá ešte viac urobiť, čo som ja ešte neurobila? Áno, sme obyčajné zvieratá. Nie, doktor Sova povedal, že nie sme obyčajní. Povedal, že sme výnimoční. Nik z nás nie je nikým. Nik z nás tak ani ja, veď nezáleží, aký som. Stačí len, že som to ja. Veľký, malý, ľahkovážny, smieško a čišteklivý. Každý je jedinečný, ja či vy. A môže sa stať čímkoľvek, postačí len chcieť. Mať odvahu a k sebe poletieť. Každý z nás má niečo, čo ho dvíha nad iných. Aj ty to máš, tak si to váš, nestoj v kúte, nebuď z tých. Nik z nás nie je nikým, nik z nás tak ani ty. Veď nezáleží, aký si, stačí len, že si to ty.
Na svete je každý iný, každý však je potrebný. Preto necíť sa nikdy posledný. A dôveruj si, každý deň svoju cenu máš. Si aký si a tým vždy vyhráš. Niekto raz bude chcieť nájsť to, čo len ty v sebe máš. Príde ten deň, dobre to viem, ten deň si navždy My si opevníme nory a hrádze a sadebníme všetky vchody. Ja budem tedy zuby a padúry. Ja mám vôňu, aký sa žiadna nevyrovná. Myslíš, ja sa aj vyrovnám? A ešte ako? Ukryjem celú rodinu tam, kde ju nikto nenájde. Ja sa skryjem sama do seba a ešte mi ostane miesto pre moju kamošku Ondatru. Ja sa ani nepohnem, aby si zlí ľudia mysleli, že som strom. Alebo skala. Áno, skala je to pravé. Louis, veď nevyzeráš ako skála? Iba šiarliš, lebo ty tak nevyzeráš, Vačka Vačicová. Ako nevyzerám? Predsa ako skala. Oco, počkaj ma! Všetci odišli. Keby sme tu tak mali sovu. Musíme niečo urobiť. Čo keby sme sa šli najesť? Nie, však sme odvážni a mocní. Hafík nás to naučil. Pôjdeme zachrániť doktora Sovu. Myslíš, to sa nedá. Kika, čo dostaneš, keď z posledného slova odoberieš nie? Kratšie slovo? Nie, dostaneš dá. Ach, tak v tom prípade... Neopýtame sa najprv mami a oca, či môžem? Nemáme čas, Hryska. A čo ak hrad nenájdeme? Môžeme sa stratiť. Letel som ponad hrad veľakrát. Ukážem vám cestu. Chcete nám pomôcť, pán Jastrab? Vždy ste boli takí, no, jastrabí. Teraz ide o bezpečnosť všetkých, moja zlatá. Vrátane mojej. Hannibal, povieš mame a otcovi, že ideme zachrániť doktora Sovu, aby sa nebáli? Ja? Veď ja nič neznamenám. Voláš sa Hannibal však? Áno, tak sa volám. Tak potom niečo znamenáš. Si Hannibal. Som maličký. Zoberieš ma, Jastrab? Juhu! Na nepriateľa! Pozri sa, Kika. No a čo? Blatu nič neznamená, dokonca je to zábava. Čo to robíš? Chcem, aby si sa aj ty pobavil. Čo to tam dolu vystrájajú? Povedal by som, že sa hrajú na malý. To sme tak potrebovali. Ešte k tomu ide aj búrka. Ďalší škrt cez rozpočet. Ó nie, naše deti chcú zachrániť doktora Sovu. Vraj sa nemáte báť. Nemáme sa báť. Čo teraz budeme robiť s Sov? Musíme ísť za Hafíkom a za strážcom. To blato je lepkavé. A nedá sa zmyť. Karotka, uvidíš, že zasa nachladneš. Do hradu nemôžeme ísť takýto zašpinený. Nebudeme veľmi vítaní hostia. Navyše, musíme aj rozmýšľať. Hafík na nás bude pyšný. Pyšný na 6 blatových guľ s očami? Na hrade bude asi hrozná tma. Ak budeme od blata, možno nás nezbadajú. Nezbadajú nás, ale určite nás budú počuť. Prepáčte. No tak hltoš, skoč už konečne. Neboj sa, neboj sa. Poďme, sa. No tak, skoč už. Švíhaj dolu. No tak. Teraz. Neviem,
Neviem si predstaviť, čo tu robíte, ale ak vám je život drahý, ujdite čo najrýchlejšie, jasné? Teraz kadiaľ? Tadiaľ to. To je náš plán. Nemôžeme si dovoliť, aby niečo zlyhalo. Preto ste tu, moji miláčikovia, aby ste strážili. Okrem toho, tu sova nebude až tak dlho. A keď si vykonáte prácu, krásavci moji, dostanete tučných šťavnatých králíkov. A dovtedy už nejaké mäso. Hej, našiel som pána doktora. Ukážem vám cestu. Poďte. Doktor Sova. Zavrite dvere. Kapitán! Kapitán! Niekto je na hrade, zobuďte sa! Vstávajte, kapitán! Zobuďte sa! Prišli sme vás vyslobodiť, Sova. Vaše predsavzatie je prekrásne, ale činy už nie sú také múdre. Nemali ste sem chodiť, drobčekovia. Tí ľudia sú to najhroznejšie, čo si viete predstaviť. Sú to pytliaci. Čo sú to pytliaci? Pytliaci sú ľudia, ktorí porušujú zákony a zabíjajú zvieratá pre peniaze. Tak sa ponáhľajme. Dobrá práca. Pozrime sa. Keby som bol vedel, že prídete, bol by som upiekol tortu. Mrkvovú. Späť do klietky, Sova. Aj vy ostatní. Prišiel si tak zďaleka. Určite musíš byť poriadne unavený. Tak čo, keby si sa k ním pridal, ha? Ale čo? Už aj poď sem, dostanem ťa. Ja. Ja. Jo. Ah. Ha. Ja. Ah. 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 Ja. Ah. Ja. Ah! Ha, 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 ha! Aj! Pán Trň! Ako ste to dokázali, kapitán? Slovom na 5 písmen, pán Trň, ktoré sa začína na L a končí sa na Achko. 5 písmen? Čo je to? Ľahko, pán Trň. Áno, pravda, že ľahko. Vedel som to, pravda, že... Zvieratká mi sami bežia do náručia, ako vidíte. Teraz potrebujem iba dostať losa a moje bohatstvo, chcem povedať naše bohatstvo, nám spadne do vrecka. Zdá sa, že strážca tu nie je. Zdá sa, že niekam odišli. Dúfam, že tu je aspoň Hafík. Hafík! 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 Oco králik, mama králičica, čo sa deje? Naše deti chcú zachrániť doktora Sovu. Pytliaci ho chytili do pasce. Čože? Potrebujeme, aby si nám pomohol aj so strážcom lesa. Ale tu nikto nie je a všetky dvere sú zamknuté. Nechcem vám ublížiť, prišiel som po pomoc. Vaše deti chytili pytliaci. Nie, len nie deti. A čo s nimi chcú urobiť? Hodiť ich lišiakom. Máme málo času, Hafík. Musíme ťa odtiaľ dostať. Ale to nejde.
Dostal som nápad. Hneď sa vrátim. Dokázal si to, Luis. Hafík, prosím ťa, musíš im pomôcť. Ale doktor mi povedal, aby som varoval strážcu pred zlými ľuďmi. A Janka, že som malý, ale zodpovedný za stráženie domu. Tak ako môžem pomôcť? Hafík, ukáž mi svoju labku. Už nie si malé šteniatko. Vyrástol si a s tebou aj tvoja zodpovednosť. Hafík, ako rastieme, rozhodnutia bývajú čoraz ťažšie. Keby tu bol strážca, povedal by ti, čo máš robiť a ty by si poslúchol. Kedysi sme ti nahrádzali rodičov. Musíš nás teraz počúvnuť. Čo mám urobiť? Srdce ti nikdy neporadí zle. Ver svojmu srdcu, Hafík. Ono ti povie, čo máš robiť. Pomôže ti rozhodnúť sa, čo je správne. My sme králici, Hafík. Ty si pes. Si šikovnejší. Potrebujeme tvoju pomoc. Sol má pravdu. Nikto nedokáže to, čo ty. Musíme konať. Musí sa rozhodnúť hneď. Prepáč, Janka, ale iste to pochopíš. Už som sa rozhodol. Idem zachrániť svojich priateľov. Poďme, Jastrab, ideme! Dobre to dopadne. Povedzte strážcovi, kde sme. Mali sme sa opýtať mami a oca, kým sme sem išli. Áno, nedovolili by nám urobiť takúto hlúposť. Chodiť na miesta, kde sú zlí ľudia. Veru, mohli sme jesť namiesto toho, aby sme o jedle snívali. Aj Hafík poslúcha Jankinho detka. Mama s otcom sa o nás určite boja. Áno. Tá búrka je prisilná. Asi by sme mali prenocovať. Ja sa ukryjem na strome. Ty sa zariaď ako vieš. Teraz si v divočine. Čo by urobili králiky? Už viem. Vyhrabali by si noru. Kto by ťa chcel tak oklamať, detko? Zjem svoj klobúk, ak s tým nemá niečo spoločné pán Dobrák. Chystá sa tu niečo zlé, Janka. Hafík ma na to chcel upozorniť, kým sme odišli, ale vtedy som si to nevšimol. V tejto výchrici je nebezpečné ísť ďalej. Nikomu nepomôžeme, ak zahynieme. Čo urobíme? Pol míle nazad som videl akýsi hotel. Prenocujeme tam a ráno pôjdeme ďalej. Som taký hladný, že by som jedol aj korienky. Králiky ich jedia. Nakoniec aj to je jedlo. Pri telefóne Boris Potkan. Ja som svoju časť dohody splnil, teraz čakám na vás. Potkan! Pán Hadiak, som rád, že vás počujem. Práve som sa chystal... Máte moje zvieratá, Potkan? Dalo by sa tak povedať, pán Hadiak. V tejto chvíli sa chystám uloviť poslednú položku. Myslím tým samozrejme losa. Prídem si po zvieratá večer. Kamže ste sa tak vyparádili vy, pán Trň? Ideme predsa poľovať na losa, pán kapitán. Vy na nejakú poľovačku nejdete. Vy a vaši smradľaví chránenci budete strážiť tie otravné zvieratá. Ale keď... Máme už iba dnešné popoludne, aby sme všetko pripravili. Ja idem chytiť losa. Vy strážte zvieratá. Nechcem, aby nám zasa preklzli pomedzi prsty. Nuž, Hafík, si pripravený na dnešný deň? Myslím, že áno. Tak sa pusme smelo do toho, chlapče môj.
Jeden zlý človek niekam odišiel, ponáhľal sa. Asi chce dostať Luisa. Chudák Luis. Chudák žalúdok. Chudáci my všetci. Necítiš tu niečo? Cítim, ale som taký hladný, že aj ty mi už začínaš voňať. Fuj! Lenže keby si bol taký hladný ako ja, Gordy, zázrakom by ti narastli krídla a zaletel by si mi po to vrece mesa, čo visí vonku na tyči. A možno keby som ťa vyhodil von z okna, naozaj by sa taký zázrak A pomáš sa ma iba dotknúť a budeš ľutovať, že si sa narodil. Že by? Uvidíš. No na to sa pozrieme. No uvidíš, tak prečo ma teda nejdeš vyhodiť? Niečo mi zišlo na Okrem toho, keby si naozaj veril na zázraky, modlil by si sa o nejaké jedlo. Nevidím, že by si sa modlil ty. Že nie? A možno, že sa nakoniec aj pomodlím. Možno sa pomodlím aj ja. Hej, prestaň ma špehovať. Až keď prestaneš špehovať ty mňa. Gordy, to jedlo, Gordy. To je niečo väčšie. To je zázrak. Aký pozoruhodný a veľkolepý deň. Ako by niekto otvoril chladničku. A teraz si pekne zababkáme. Ale potrebujem bejsbalovú rukavicu, aby som to všetko pochytal. Ďakujem. Od hladu mám vidiny, modlím sa čokoľvek zjem. Po modlitbe nebesá dajú nám žrádlo až sem. Hlas vnútorný riekou, roznevo nech jedlo ti dá. Však to mohol znať, že funguje to, ako má. Lauta je nádherný, na jedlo nadmerný deň. Tu vidíš dvoch šťastných lišiakov. Jedno sústo pre teba, jedno pre mňa, jedno sústo tebe. Už v živote nebudem hľadovať. Nič nám nemôže pokaziť šťastie. Tam v nebi varia dosť slušne, haha, veď bruchá nám hovoria mňam. Nech robím, čo robím, neviem to skutrovať sám. Hlas vnútorný riekou, roznevo nech jedlo ti dá. Však to mohol znať, že funguje to, ako má. Lauto je nádherný, na jedlo nadmerný deň. Naozaj na tom niečo bude, keď má človek plné brucho? A ja som sa doteraz takému šťastiu vyhýbal. Hlas vnútorný riekou, roznevo nech jedlo ti dá. Však to mohol znať, že funguje to, ako má. Lauto je nádherný, na jedlo nadmerný deň. Trikrát hurá dnešnému dňu. Je naozaj veľkolepý. Vážne senzačný. Lauto je nádherný, na jedlo nadmerný. Lauto je nádherný, na jedlo nadmerný deň.
ako si nás našiel? Ako si sa sem dostal? Ako si prešiel cez stráže? Priniesol si nejaké Hodláte jedlo? tam vysedávať a drkotať, alebo odtiaľ to chcete vypadnúť, ha? Sme radi, že si tu. Si môj veľký hrdina. No, na tom teraz nezáleží. Povieme si to neskôr. Poďme. Fuj, mali by ste si zaplávať, mládenci, nech je voda studená, ako chce. Čo? Zvieratá utekajú! Všetky! A je ich ešte aj viac! Hore sa, milenivci, zvieratá vám utekajú! Zastavte na chvíľu. Nesmieme utekať bezhlavo. Nerozumiem, pán doktor. Musíme sa rozdeliť. Hafík, dokážeš odviesť králiky do bezpečia? Áno, ak mi Max pomôže. Dobre, za to budeš zodpovedný ty. My ostatní sa rozptýlime po lese, aby nás ťažšie našli. Ja musím ísť na pomoc Luisovi. Veľa šťastia a rýchle nohy. Veľa šťastia, decká! Uvidíme sa na lúke! Konečne sme zase spolu. Všetci za jedného. Padáme odtiaľto. Rýchlo, už sú nám za petami. Drž sa náprsto. Gracia! Hafík, poďme kúsok dolu svahom a potom naspäť a skryjeme sa v tomto kmeni, kým neodídu. Výborný nápad, Boba. Za nimi! Juhu! Stojte! Si naozaj vynikajúci potkán. O nie! Už zase! Tú motorku som dostal od mamičky. Tak, pán Los, poď pekne k oteckovi. To je zasa deň, vy bežte ďalej za nimi, ja si musím oddychnúť. Sú tam hore za nimi! Už bežia.
to taký krásny klobúk? Pritlačme k dverám ten veľký súd. Ach, ja úbohý, zomieram. Už nikdy nezazriem svetlo nového rána. Chcel som ťa uloviť, nič lepšie si nezaslúžim. Môj osud je spečatený, zostanem tu ležať, kým nezmrznem. Bež na slobodu, dobrý los, zaslúžiš si to. Zdá sa, že si zranený. Mama mi vždy hovorila, aby som pomáhal slabším. Si naozaj veľmi láskavý, jeden rohatý, vypasený, sentimentálny trkvas. Keď budeš vypchatý, konečne budeš mať aspoň niečo v tej veľkej prázdnej hlave. Tak toto najviac neznášam. Poďte sú za tými vrátami! Tož, ako si sa zase dostal hore? Viem, po našich chrbtoch. Už sú tu. Mám z toho domu akýsi čudný pocit. Všetci vydajte taký strašný zvuk, aký len viete. Hej, veď je to strašidelný mlyn. Na tomto sme sa nedohodli. Strašidla a netopiere. Ideme preč. Nie! Vráťte sa, je to len trik! Počkajte, vráťte sa, je to trik! Nie, je to žiaden trik! Nie je to trik! Áno, bol to trik! Niečo sa tu celkom iste stalo. Kde je Hafík? Hafík! Myslím, že Hafík tu nie je. Ako to myslíš, detko? Kde je? Predsa by neušiel. Stopy vedú cez plot a vedú do lesa. Pozri sa, Janka. Ako keby nám chceli niečo povedať. Asi máš pravdu. Hafík by nebol ušiel, keby nemusel zachrániť priateľov. Musíme ho nájsť, možno potrebuje pomoc. Do paroma tvojho krídlatého. Nikto si nebude robiť blázna zo slávneho lovca Borisa Potkana. A už vôbec nie sova. Toto začína byť osobná záležitosť. Kapitán, mám pre vás zlú správu. To bol Pytliak. Sledoval nás s Luisom, ale vás prenasledujú lišiaci po stopách, ktoré ste urobili. Ako im teraz ujdeme, doktor Sova? Mám nápad, ale musíme sa poponáhľať. Takže kde sú všetky zvieratká, pán Trň? Zvieratá sú, zvieratá ušli. Prišiel čas kopania hrobov, milý Trň. Prvý vykopte pre tú odpornú sovu. Dokázali ste to, kapitán, dokázali! Koniec dobrý, všetko dobré. Nemám pravdu, pán Trň? Tak, kto z nás dvoch je múdrejší? Ty chlpatá, ušatá myšolapka? Čo to robíte, Potkan? Kde sú moje zvieratá?
Našiel som tú pušku cestou sem. Predpokladám, že patrí vám. Zaujímavá puška. Áno, a zaujímavé, že vystrelila do tváre práve vám. Výslovne som vám prikázal, že zvieratám nesmiete v nejakom prípade ublížiť. A podľa toho, čo vidím, ste to nijako nerešpektovali. Prosím, aby ste rozlišovali, pán Hadiak, pretože... Raz. Prepúšťam vás. Prepúšťate? Ukážem vám, kto koho prepúšťa. 2. Nie! A oni si mysleli, že som len obyčajná skala. Čo sa to stalo, pán Trň? Padli sme do pasce, ktorú sme prichystali pre nich. A čo to znamená? Podľa mňa to, že rozum a vy ste každý na opačnom brehu mora. No ale keby ste vy boli strážili zvieratá a nedovolili im, aby z hradu ušli... A keby si ty aspoň raz počúval mňa, Boris. Neopovažujte sa mi hovoriť Boris. A prečo nie? Som na teba taká pyšná, Hafík. Si veľmi odvážny. Áno, ešte keby nebolo Hafíka. Urobil som niečo zlé? To chcem práve vedieť. S tými dvoma je to jasné. Ale čo s tým máte vy, to neviem. On je na vine. Najal si nás. On je za všetko zodpovedný. Je on a Boris. Áno, Boris, to som ja. To si ty. Čo to má znamenať? Možno majú som pravdu. nič neurobil. Nevedel som, že sa to Ja takto som skončí. nič neurobil. Ubezpečujem vás, že som zvieratkám nechcel ublížiť. To je celkom možné. Ale to povedzte radšej sudcovi. Možno si Janka poprvý raz uvedomila, že zodpovednosť každého z nás často siaha aj za vlastný plod. Ja ďakujem vám. Lesom štebot zaznieva, všetci sú šťastní. Vzduch je pokojný, vonia múdrym bezpečím. Je všetko, ako má byť, a ja viem, čím to je čím. Je to harmóniou v nás. Tou harmóniou v nás, harmóniou v nás. Chutí priateľstvom a všetkým, čo je krásne. Treba s piesňou, ktorá teraz v hrdlách znie. Je všetko, ako má byť, už viem, je to úžasné. Je to harmóniou v nás. Tou harmóniou v nás. Tou láskou, čo nás spája, a porozumením bude s nami navždy, verím. Kto to bol, detko? Volal sudca. Hafík mal vtedy naozaj pravdu. V čom mal pravdu? Ako odhadol pána Dobráka, Zlatko, zdá sa, že je iný, ako sa na prvý pohľad zdá. Ale to je už iný príbeh. Chutí priateľstvom a všetkým, čo je krásne. Trebárs s piesňou, ktorá teraz v hrdlách znie. Je všetko, ako má byť, už viem, je to úžasné. Je to harmóniou v nás. Je to harmóniou v nás. Harmóniou v nás. Tou harmóniou
slovenskom znení účinkovali Peter Krajčovič, Dušan Taragel, Ivo Gogál, Maruška Buranská, Jozef Švoňavský, Anna Okapcová, Matúš Krátky, Roman Ferienčík, Ľubica Trégerová, Andrea Karnasová, Ivan Romančík, Ján Tréger, Laco Konrád, Ľubica Očková, Igor Čilík, Peter Marcin, Vladimír Bartoň, Igor Krempaský a ďalší. Slovenské znenie pre Equilibru pripravilo štúdio Roko. Zvukový majster inžinier Peter Granec, produkcia Jozef Baraňaj, asistentka réžie Zlatica Ergangová, texty piesní Zoro Laurinc, hudobná réžia Ján Lauko, preklad a dialógy Vladimír Soják, réžia slovenského znenia Štefánia Gorduličová.